Meditácia, stretnutie s mojim ideálnym partnerom. Zatváram oči a nadýchavam sa hlboko do seba. Vnímam, ako sa celý svet naokolo stíši. Nič nie je dôležitejšie ako tento moment. Som prítomná tu a teraz. Vnímam, ako sa vzduch dotýka mojej pokožky. Aký je? Teplý, studený. Vnímam, čo cítim. Aké mám pocity? Som smedná, hladná, alebo sa cítim nasýtená a spokojná? Aký v sebe cítim pocit? Teraz presuniem pozornosť do svojho srdca. Všimnem si, ako sa moje srdce má, ako sa cíti, a vyšlem z toho srdca svetelný lúč do stredu zeme. Tento lúč ide hlboko do stredu zeme. Teraz sa nasítim tej zemskej energie, vykúpem sa v nej, pocítim bezpečie, domov, materinskú výživu tej zemskej energie, také ukotvenie, uzemnenie. A keď som plne vyživená touto materinskou zemskou energiou, zoberiem si tú energiu a tá energia vstupuje do mojich chodidiel a vystupuje cez moje lítka, kolená, stehná, pohlavné orgány, podbrúško, brúško, žalúdok až do srdca. V srdci naakumulujem túto energiu a urobím si okolo seba taký ochranný priestor. Predstavím si, že zo srdca vyvierajú také zlaté pramene zlatého alebo bieleho svetla. A toto svetlo ako triská z môjho srdca, okolo mňa vytvára taký ochranný ovál, ochranné energetické zlaté vajíčko, ktoré je jemné, ale pevné a prepúšťa ku mne iba situácie, ľudí a veci, ktoré sú pre moje najvyššie dobro. Všetko ostatné, čo by nebolo pre moje najvyššie dobro, sa od tohto vajíčka odráža a steká preč ešte predtým, než by sa ma to mohlo dotknúť. Takže takto chránená, obalená v tom zlatom energetickom vajci, v mojom vlastnom bezpečnom priestore, sa idem navnímať na partnera mojej duše. A predstavím si, že som v nádhernej, zlatej, trblietavej, liečivej, soľnej jaskyni. Táto jaskyňa je bezpečná, pokojná, liečivá a ligoce sa takou farbou zlatistých odleskov zlatej energie. Je tam taká energia hojnosti a takých diamantov a takých drahých kameňov a všetko sa to tam tak ligoce a chce mi ukázať táto energia to, že som hodná a pripravená nájsť svojho kompatibilného, životného, romantického partnera. A v tejto zlatej, zázračnej, trblietavej jaskyni sa s ním teraz môžem stretnúť. V tomto priestore cítim bezpečie, lásku a otvorenosť a som plne pripravená uvidieť môjho ideálneho partnera. A v diaľke vidím, ako v tejto
zázračnej energetickej jaskyni, ku mne prichádza muž. Je to môj ideálny partner. Vnímam, ako vyzerá, ako má postavu, ako kráča, aké má vlasy, ako má pokožku, čo má oblečené. Pozerám sa do jeho očí. Stojíme oproti sebe a úprimne sa na seba pozeráme. Akú energiu cítim z jeho očí? Doprajem si čas navnímať túto energiu, ktorá z jeho očí ide, a celkovo si ho ešte raz pozriem, ako vyzerá, čo má oblečené, ako gestikuluje, ako sa správa. Pozriem sa, či sa usmieva, aké má vlasy, aké má ruky, čo má obuté. Všímam si tieto detaily. Pozriem sa, aké je jeho držanie tela. Čo cítim? Cítim, že je silný a zároveň láskavý? Alebo čo ešte iné z neho cítim? Cítim, že je mojím domovom, že je mojou podporou? Cítim, že je to ten muž, ktorého som hľadala? A teraz na mňa prehovorí. Aký má hlas, keď na mňa prehovorí? Je to taký hrubý mužský hlas? Hlboký hlas? Ako sa cítim, keď na mňa hovorí? Stále sa mu pozerám do očí a cítim medzi nami spojenie. Aké emócie toto spojenie vo mne vyvoláva? Čo cítim, keď stojím oproti nemu? Dotkol sa moje ruky? Chytil ma? Alebo ja som chytila jeho? A teraz vnímam jeho vlastnosti. Možno je verný, starostlivý, stabilný, podporujúci, lojálny, charizmatický, úspešný, štedrý, vtipný, rodine založený, emočne dostupný. Cítim, ako sa pri ňom cítim. Navnímavam si ten pocit, ktorý cítim, keď stojím oproti nemu. Som v bezpečí? Milovaná? Prijatá? Pochopená? Ocenená? Rešpektovaná? A teraz si predstavím, že v tejto jaskyni spolu niečo robíme. Čo sa tam deje? Rozprávame sa spolu? Možno sa len tak držíme za ruku? Možno mi ukazuje, čo spolu v živote zažijeme, kam budeme cestovať, aké spoločné chvíle budeme zažívať, čo budeme variť, čo si budeme kupovať, kde budeme bývať. Vidím konkrétne obrazy, ktoré sa nám ako keby na plátne v tej zázračnej, solnej, zlatej jaskyni ukazujú o tom, kto sme, kde sme, čo robíme a ako sa spolu cítime. Vnímam, že náš vzťah už existuje. Je harmonický, plný spojenia na hlbokej úrovni, plný vášne, hojnosti, blízkosti, prepojenia a kompatibility na všetkých úrovniach. Rastieme spolu v ľahkosti a v radosti. Cítim, že ma môj partner chápe, prijíma, presne takú, aká som, so všetkým, čo v sebe mám. Podporuje ma, motivuje a inšpiruje. Rozkvitám pri ňom ako taká rúža a stávam sa ešte lepšou verziou samej seba. A teraz si dovolím túto predstavu, toto vedomie, že ten môj partner
partner duše, srdca, mysle, emócií, kompatibilný na všetkých úrovniach už existuje a že ja som ho našla. A túto predstavu si dovolím plne precítiť, že on tu už je, že on existuje, že ma drží za ruku, pozerám sa mu do očí a spolu zažívame to všetko krásne, hlboké, láskavé a vyživujúce, kedy sa cítime slobodní, ale zároveň doma, pretože sme si vedome vybrali jeden druhého na rast v ľahkosti a v radosti. A keď som si dovolila túto predstavu úplne precítiť, že takýto muž existuje a že naše cesty sa spojili, tak sa ešte raz zhlboka nadýchnem a vydýchnem. A nechám túto víziu žiť a precítiť v mojom srdci. Ja cítim na celom tele, v každej bunke, že už som ho našla, že on tu už je. A táto energia, ktorá sa mi vytvorila v srdci, tej istoty, že ten môj partner existuje, sa kumuluje a prelína sa do reality v mojom bežnom živote a ja sa s týmto partnerom, môjim životným partnerom, stretávam v reálnom živote. A s tou istotou, že ten môj partner duše a srdca už je a že sa mi ukázal a že ja som si na 100% istá, že ho stretnem v realite, pretože už viem, akú esenciu mi prináša, tak s tou istotou, ktorú vo svojom srdci cítim, sa s ním rozlúčim a poviem mu: ďakujem ti, že si sa mi ukázal, a takisto on sa mi poďakuje za to, že som sa mu ukázala. Rozlúčime sa, dáme si pusu alebo sa objímeme tak, ako mi to vyhovuje. No a ja pomaly odídem z tejto zázračnej, zlatej, liečivej jaskyne plnej zázrakov, kde sa mi tento môj životný partner, romantický partner, kompatibilný na všetkých úrovniach ukázal. No a teraz sa znova zhlboka nadýchnem a vydýchnem a presuniem svoju pozornosť naspäť do môjho tela, do môjho srdca. A ja si uvedomujem, že v mojom srdci stále cítim tú energiu lásky, istoty a radosti z toho, že ten partner tu už je. A že ja viem, že ho každú chvíľu v mojej blízkej budúcnosti, v mojom reálnom živote stretnem. Viem, že tá energia, ktorú som v tejto meditácii vytvorila, ma s veľkou rýchlosťou priťahuje k stretnutiu s mojím ideálnym romantickým partnerom v mojej realite. A keďže viem, že to takto je, tak cítim dôveru v seba a v život. A tento vzťah s týmto môjim ideálnym partnerom priťahujem do svojho života v takom pocite radosti, ľahkosti, dôvery. Je to také ľahké, prichádza to ku mne same, bez toho, aby som tlačila, bez toho, aby som na to myslela, pretože ja už som to vytvorila v tej meditácii. Ja som to videla. Teraz už iba tak čakám, ako keď čakám na to, že mi dojde balíček z AliExpressu a viem, že každú chvíľu to už bude, tak podobne čakám na toho môjho životného, kompatibilného partnera. A ja už viem, že som pripravená plne príjmať lásku a podporu tohto môjho životného partnera. Tu a teraz už som pripravená. Ja to cítim v sebe, že áno, dávam si dovolenie a prijímam toho muža do môjho života. A teraz sa plne vrátim späť do môjho prítomného okamihu, otvorím oči
vidím, čo vidím, cítim, čo cítim, počujem, čo počujem, chytám, čo chytám, uvedomím si, kde som, ako sa cítim, či je zima, či je teplo. Ale stále napriek tomu, že už som tu a teraz v tejto hmotnej realite, tak si uvedomujem ten pocit, ktorý cítim vo svojom srdci. A to je pocit lásky, vďačnosti, že som môjho partnera už v tejto mojej duchovnej predstave stretla a pocit istoty, že každú chvíľu ho uvidím aj v reálnom živote. A s touto istotou, ktorú cítim v každej jednej bunke môjho tela a viem, že sa magneticky priťahujeme našou vibráciou, energiou srdca, tak ako mne zo srdca vyviera taký svetelný lúč, ktorý ma napája na jeho srdce a z jeho srdca vyviera svetelný lúč, ktorý ma napája na moje srdce a táto magnetická energia nás spája kdekoľvek sme. Aj keby on bol v Amerike, alebo v Kuala Lumpur, alebo v Singapúre, alebo na Tahiti, tak je to úplne jedno, že ja som na Slovensku alebo v Čechách. Tak či tak táto energia prenáša a prelína sa cez všetky tieto kopce, moria, oceány a my sa spájame energeticky tu a teraz a čoskoro sa stretneme aj v hmotnej realite. A s týmto pocitom lásky, istoty a aj takého humoru a ľahkosti, že ja viem, že on je, a predstavujem si aj tú energiu, taký ten svetelný lúč, ktorý ide z môjho srdca a predstavujem si, ako sa spája s jeho srdcom. A takto vlastne multidimenzionálne spolu komunikujeme cez tú energiu srdca. Tak s týmto pocitom takej hry, istoty, vďačnosti a lásky som pripravená toho ideálneho partnera stretnúť a viem, že ako náhle sa stretneme, tak sa v momente rozpoznáme. Už čoskoro, môj životný partner. Už teraz sme plne spojení a každú chvíľu sa spojíme aj v hmotnej realite. Tu a teraz a tak to je.